Čiže z tých ďalších funkcií alebo modulov, čo sú v backend systéme, je tam modul view, ktorý slúži na živý náhľad podstránok priamo v systéme. Čiže keď si neberiem nejakú podstránku, tak vpravo v obsahovej časti sa zobrazí živý náhľad stránky. Je to v podstate pre prípad, že užívateľ nechce mať otvorenú stránku v novom okne. Ďalší modul je modul zoznam, ktorý slúži na zobrazenie jednotlivých záznamov, ktoré sú na stránke. Čiže na jednotlivých obsahových podstránkach sa tak zobrazujú jednotlivé content elementy, ale dôležitejšie využitie na týchto systémových stránkach, kde keď kliknem napríklad na slider, tak sa mi zobrazia záznamy banner slide, slider 1, slider 2, čo sú vlastne záznamy pre jednotlivé slidy, pre tento slider na úvode. Čiže dám si modul zoznam, systémovú stránku slider a viem tu editovať obidva tieto slide. Momentálne sú tu dva. Čiže tiež je tu ikona na editáciu, vymazanie alebo skrytie záznamu. Môžeme dať editovať tento prvý záznam a je tu nejaký nadpis, ktorý sa vlastne nezobrazuje na stránke. Ďalej sa sem dá vložiť blok textu, a ktorý v tomto slajde nie je, v tomto prvom. Je tam iba obrázok a dá sa vložiť obrázok, čo je vlastne toto pozadie. Tu sa to dá klasicky vložiť uploadom a link. Link, keď má byť daný slajd po kliknutí smerovať na nejakú podstránku. Čiže toto sú vlastne záznamy, ktoré sa dajú pre jednotlivé slajdy uložiť, vyplniť. Zase po editácii kliknem na ikonu uložiť a zatvoriť. Pokiaľ editujem tieto záznamy cez modul zoznam, je dobre po editácii kliknúť hore na ikonu vyčistiť cache a kliknúť na vyčistiť všetky cache. Keby náhodou zostal starý záznam zapísaný ešte v cache, tak sa to vymaže. Dobre, k ďalším modulom je tu súbor, zoznam súborov, kde vlastne po kliknutí sa nám v strede zobrazí názov zložky content a tu vpravo by sa nám zobrazili jednotlivé súbory, dokumenty, obrázky a podobne. Vlastne je to nejaký súbor pre systém pre správu súborov. Je možné, aby si užívateľ vytvoril nejakú novú zložku alebo nejaký nový textový súbor, prípadne aby si sem uploadol nové dokumenty alebo súbory. Vlastne po uploade, keď si uploadnem tam uploadnem nejaký obrázok, tak sa mi zobrazí náhľad obrázku. Keď kliknem na tento rozšírený pohľad, tak je možné editovať, nejaký nadpis toho obrázku vymazať. Ale hlavné využitie je napríklad pri tom slajde. Najskôr si môžem tu vytvoriť nejakú zložku pre slajd, uploadnúť si obrázky, prejsť na modul zoznam, systémovú stránku slider, dať editovať slider a obrázok pre pozadie slideru nemusím priamo uploadovať, ale vyberiem si cez túto zložku už z existujúcich súborov. Čiže tuto mám, keď si dám zobraziť náhľad, tak tam mám ten môj obrázok. A keď naň kliknem, tak sa mi pridá do toho slideru. A vlastne posledná časť v ľavom menu sú užívateľské nastavenia, kde si vlastne nastavujem iba konkrétne veci ohľadne tohto konta editor. Dá sa tam vyberať jazyk, nejaké veci ohľadne formátovania a podobne, ale v podstate malo by to byť nastavené
v nejakom funkčnom stave, čiže tam asi nie je treba meniť